Allen, fíjate, man, acá que es pues Dragon, Tetumen Man, Tetumen Me. Cana que es. Baby Pinas. Ahoy. Ako sa voláte? Ja sa volám Ulana. Skadel ste? Uvožná, štyrka. Čo rád papkáš? Kvarnici, betón, kvarnici. A príloha? Cement. Čo ste tu prišli robiť? Išme tu sme spisli tam i tu i... Tak sa volám. Cimenči sú. Prišli sme tu spievať. Čo ste tu nám prišli zaspievať? Pripára bandúrky, marikle, kovle. Začína sa superstar. Je veľa spôsobov, ako zaujať porotu. You know how I feel. All freedom is a night. Mne sa to veľmi páči, ja? Nechcem nič iné počuť, chcem mať ilúziu, že táto baba nebude spievať. Superstar, už 10. februára. Uvieram ma normálnu, pokiaľ by ty báre. Iná malen ma rúmale, bo väčšina v šandáre. Když tu mne nič na kežom, pomokom im ty máre. No, čo je neuveriteľné, pretože vyzeráš tak na 47. Budeme vás povedesať po šťastie. Dobrý večer želám, digitálni diváci. No tak, po gréckej kríze má prísť Portugalska, potom Španielska, potom je na rade naša kríza. Čo znamená, že salama Čingov bude o tie 2-3 eurá drahšia. V týchto neľahkých časoch sme sa s vedením televízie dohodli. Jezde našu neno salami na geľo pre nič, vo jandri geľo pre po euru. Petmengu vakera po častiu, kari petmengu vakeru. Zaujala ma totiž ponuka s možnosťou fakultatívneho výletu po stopách Hannibala Lectera. Inak doporučujem... Keď nekým si kávame na mapu, keď dala bršinka, no... Keď dala bršinka, keď je kečená mňa ďavky na juro, keď je bajná chutbol, keď je na Marisu Gajso, Marna Pes, keď je budíkala mrazík filmov, keď je kerná... Sám. Kade la Francusco, te la prišli na ro Čermenia kade, a ro Foro de la Baro prišli, a kade de la Ruski, kade de la Beresar Mrazik, je la Ši, kade de la Barojev, kade de la Bignero prišli, kade de la Fes prišli, a kade de la Dakajmore, kade je o Tornado la Mušantorini, čeplaky, ponožky, čapky, zorale, saky se, kde zorale, kde nám šil. A kde je lasov, kde je aroforus. Mardela paro prišinela za plavy, mušen ten arotesko na mušen te džan, mušen kaj se te džikade te uren, kde nám šil, a kde je la briš. Van tudi vsi, v Anglici sem ga kral, ko je svoj gojavo, až svoj gojavo. No, kar je tam ga kral, je nemecko, je afrinsko, anglicko, ten kaže, koda. Mapa, tadi kaže imar, se ga bo pes. Jo, je kodi si ga bo pes, Biriškus. More, di kena te mora sa koda, sa zela bršin. Romalen, di kena sa baro bršin dela. Njega da kaj je rusko, so bar vršim dela, ko rusko, kje godi? No, kada je kmora, kaj kodi? Kje rusko? Mušem tamo gači, te nafađenen evinč, turen tango, te nafađenen okar, a turen poprosenke te nafađenen očuča, njega, kada je burasma, surite je frendegeo, svojegu iso, fundike se gore svojegu iso, Fojik savorejs! Gosti savorejs savorejo! Pošinu toren kači! Tena fađeno...
bude snežiť, bude padať, bude pršať, bude zima, toto bude teplo, toto bude zima a zase to turecky bude zima. Zima bude na rok. No, Adela, no kad vidím, kad je guľa, my kode chynás, my rov mestos, kode naj nikola šiďa, bo kode džala, tako šiňva, šandári, sa vyčina. Romarius, kujistku je okurisi o jeste. Ja tam bol, ja som beral kozare, šitku, čo trebali, bandurky, šitku, som najedil. Kozare, prepara sam, šitko, šo sam jedel, šo, džone sa hodzimi, šitko sam jedel, jagodi, malimi, čarnički, šitko, a tu bude snježit, tu, hoć doma, preču. Tu budem snježit, tu bude padat, šitko, a tu budem sa volam, matizik. Všetko sa volám. Ahoj. Preto mi doma na nečasos, ale vypne na mavri. Matýze skurvený. No, idem.